Vitajte v Epodexe. V tomto videu vám ukážeme, ako použiť našu vyrovnávaciu hmotu 2K na existujúcu dlažbu, aby ste ju správne pripravili pred nanesením hlavného náteru. Na tento účel budete potrebovať nasledujúce materiály: Epodex Pre-Cleaner, maskovacia páska, nitrilové rukavice, Epodex 2K vyrovnávacia hmota, 12-litrové miešacie vedro, akumulátorový skrutkovač s miešadlom a špachtľu. Podklad musí byť pevný, nosný, suchý a čistý. Obkladačky očistite prípravkom Epodex Pre-Cleaner tak, aby boli zbavené separačných prostriedkov a látok, ktoré by mohli brániť správnej prilnavosti, napríklad tuku, vosku, silikónu a iných čistiacich prostriedkov. Hrany zamaskujte, aby ste dosiahli čistý povrch pomocou našej maskovacej pásky. Najmä, ak sa vyrovnávacia hmota nanáša v hrubej vrstve, odporúčame použiť okrajové pásky, aby sa zabránilo napätiu podlahy. Zložku A vyrovnávacej hmoty dobre premiešajte v pomere uvedenom na etikete s príslušnou zložkou B. Potom do materiálu pridajte vyrovnávací piesok v uvedenom pomere a opäť dobre premiešajte. Výslednú zmes vylejte ihneď po zmiešaní na povrch, ktorý chcete natrieť. Materiál dobre rozotrite a nechajte ho vytvrdnúť. Nepravidelné spárovanie je teraz vyplnené a podlaha je pripravená na ďalšie spracovanie. Tu odporúčame povrch vopred prebrúsiť. Užite si spracovanie našich výrobkov. Váš tím Epodex.